Čo sa stalo? Si zrazu celkom normálny. Dokonca mám pocit, že ti je to ľúto. Ľúto mi je, keď sa neusmievaš, keď sa mračíš. No tak poďme, chcem vidieť úsmevček na tvojej tvári, Skajka. Neboj sa, o prácu neprídeš. Na ministerstve ťa budú chcieť aj holú, aj v uniforme. Bobor, ty si sa prestal opakovať. Prestal. Tak predstav si, že by som prišiel pred oltár a povedal by som, že áno, áno. Počkaj, ty sa ideš ženiť? Áno, áno. To tak skoro? Ako skoro, Skajka? Keď si dvaja ľudia sadnú, nie je prečo váhať. A my dvaja zo Sandy, keď to je ako keby sme sa hľadali celý život. Ako keby sme boli pre seba stvorení. A preto som sa rozhodol, že ju požiadam o ruku. Vieš, predstavím si to tak, že ona príde a ja s týmto prstenom ju prekvapím a poviem: Sandyke, vezmeš si ma za muža? Ferinko, ty no, si tu. Máš príležitosť. Ahoj, Sandyke. So Skajkou sa už poznáš? Takže to je ona? Kto ona? Sandra. No vy... Čo ja? Ja by som chcel... Vy chodíte s Ferom? Prečo? Ja by som chcel... Nevyzeráte. Ferinko. Ja by som chcel... Nie. Musím ti povedať, že musím odísť do Nemecka. Preboha! Prečo? Vybrali ma ako modelku fotiť. Vy idete fotiť do Nemecka? A vezmeš si ma? Áno. Do Nemecka? Áno. Ale zlatičko, čo by si tam ty robil? No. Ale na tebe by nemali čo fotiť. Nie. Ale keď sa vrátim... Ale ja by som ti chcel povedať, že... Všetko mi to povieš. Dobre? Dobre. Keď sa vrátim. A kedy sa asi tak vrátiš? No, takých asi 6 až 10 týždňov. Ale no. Dovtedy mám shooting za shootingom. Dobre, no tak ja to počkám zatiaľ. No, počkaj. A to už musíš ísť. Všetko mi povieš potom. To už musíš ísť. Pa. Ahoj. No ale povedz mi, o čo som ja horšia ako ona? Ona ide fotiť do Nemecka a nič sa nestane, hej? A ja nafotím zo pár fotiek a ešte prídem aj o miesto hovorkyne. Skajka, ona je úžasná. A ja tých 10 týždňov na ňu počkám. Ale za ten čas si môžem pozerať aj tie tvoje fotky, lebo mne sa veľmi páčia. Podľa mňa sú naozaj krásne, Skajka. Fakt? Dajme tá, kde sa ti podrnula tá šerpa.